No máme tu také jesenné obdobie, ktoré sa nám bežným Slovákom spája s tým sviatkom všech svätých. No ale už k nám aj pomaly rokmi dorazil ten trend, že Halloween, vyrezávanie tekvíc a také. Už ste sa s tým stretli aj vy? Jasne, videla som to, chodím s psíkom po uliciach a mnohí to už majú aj pripravené na oknách, ozdobené kvetmi. Takže je to pekné, mne sa to páči. A vy osobne nemali ste nejakú skúsenosť, že by ste vnúčikovi, vnúčke pomáhali, vyrezávali tie kvičky? Nie, nie. Ja mám 10-ročnú vnúčku, tá si to už robí sama, takže nie, ale je to pekné. Takže nehovoríte, akože, že to prišlo sem z Ameriky, že je to len nejaké pobláznenie, ale má to aj svoju estetickú funkciu? Je to takto. My sme boli 3,5 roka v Anglicku, takže my sme to tam zažili a vlastne ten trend prišiel sem na Slovensko a my ho vítame. Super. Bohužiaľ, tu nie je tradícia to robiť, ale moja nevesta býva vyššie a ona si všetky druhy tekvíc vlastne ako sadí a potom v celej rodine rozdáva do bytu. Takže oni si to vyzdobujú takto tým tekvíčky? Áno. A čo vy na to osobne hovoríte? Ak páči sa vám to? Mne sa páči. Ja som bola na liečení v Smrdákoch a tam... keď takto nastala toto obdobie. Každý dom to mal. Viete, pri každom dome bolo to nádherné. Je to ešte tak pekne svieti večer všetko, keď pozapalujú tie sviečky? Áno, viete, ale preto musia mať ľudia smysel. My sme aj tu, táto záhrada, keď sme boli mladí a prišli sme sem, tak to bolo tu nádherné. Všetko to kvitlo, všetko. Boli sme mladí, vládali sme. A teraz, viete, je iná doba. Ľudia nemajú tak blízko k sebe. Aj susedia, my sme nezatvárali vôbec dvere. A keď sa malovalo schodište, alebo sa malovali dvere na celom dome vnútri, tak my sme vôbec nezamkínali. A tu bývala jedna pani a tá mala kľúče a mala všetko od nás. A nebali ste, nikto sa nebalo svoje veci. Bolo to krásne. Ale ináč, my tu žijeme ešte 3 rodiny pôvodné a poviem vám, že za to my sme sa veľmi ľudia znášali. Není sú vôbec hriechy medzi ľuďmi. Podebatujeme sa, ideme ďalej. Tak to má byť, to je správne. Pomáhajú ľudia jeden druhému. Či poznáte, čo je Halloween a zvyky s tým spojené? A či niečo také sa robí aj u vás? Sú tie stvárky, tie strašidla, čo to bývajú na ono. No. A vyrezávajú sa aj tekvice všelijaké. Už ste niečo také robili? No ešte ako decko. Áno, a takže máte rada tento zvyk a páči sa vám? Nie je to špatné, ale je to také netypické pre Slovensku. No. Máme jesenné obdobie a už niekoľko rokov sa nám to spája s takým tým americkým sviatkom, s Halloweenom, ktorý už dorazil aj k nám. Máte s tým skúsenosť? Dobíte tekvice, vyrezávate? No, sem tam nie každý rok, občas. Skôr už deti, vnúčence to robia. A čo na to hovoríte, na túto takú tradíciu už zaužívanú? Pekné, akože páči sa mi, to je to pekné na oknách, v záhradách a tak. Tak už ste niekde videli nejaké výzdoby? Jasné, už sú, no už aj ja mám na záhrade. No, čo troška pestujeme, tak porobíme trošku s dievčenci a tak. Takže je to také typické pre tú jeseň už? Hej, áno, áno, to je také typické obdobie jesené, hej. Poznáte Halloween? Poznáme, ale my sme stará generácia, my to neuznávame. No veď vy ste konečne niekto prvý, čo to neuznáva, lebo strašidlá, vyzdobené záhrady, domy, vyrezávané tekvice, takže nič také u vás nefunguje? Nie, nefunguje. A s čím by malo byť toto obdobie spojené? Máme tu predsa naše sviatky, naše tradície. Čo hovoríte na ten Halloween vo všeobecnosti? No Halloween to je také nanúčené ako keby. Také umelé všetko. Áno. A neprišli za vami vnúčence, aby ste im vyrezali tekvice, alebo... To vyrezávame, keď máme. Aha. To máme ako takú ozdobu. Áno. Pre do dve. Tak tie tekvice predsa len sa udomácnili. No, a kedy áno, to sa robilo, ale nie takto. Taký cirkus okolo toho. To bývalo doma, na záhrade, alebo ako to tam svietilo. No a to bolo všetko. A teraz už to, čo ja viem. Samá komercia. Lebo presne to aj tie sladkosti sa predávajú, deti chodia po domoch. No, my to
uznávame na Vianoce, keď chodia deti vinšovať, ale neviem z akej príčiny chodia aj teraz len po tých sladkostiach. Mm-hmm. Neviem, či poznáte ten sviatok, že Halloween. Poznám. Čo na to hovoríte? Je to celkom dobrý, len že človek si aspoň oddychne, že je ten sviatok a tak. A skôr ide o to, že ten Halloween v sebe nesie to vyrezávanie tekvíc a to také, že sa ľudia duchovia, strašidlá. Robíte niečo podobné aj vy doma? Viete čo, ja som to už dávno nerobil, ale poznám toho, nerobil to. Už ste raz vyrezávali tekvicu? Áno, áno, vyrezával som, hej. A páči sa vám to takto, keď to vidíte, pozdobené domy, vyzdobené, všelijaké? No, veľmi je to pekné. Mám o tom dobré skúsenosti, že človek si aj oddychne a pre tie deti, že má svoju radosť. Čiže najväčšiu radosť toho majú deti a potom aj vy, keď vidíte tie šťastné deti. Áno, áno, presne.